Sledujete videozáznam z nahrávania divadelného podcastu Orsák Hviezdoslav. Príjemné popoludnie vám želám všetkým tu na pôde divadla Pavla Orsága aj Hviezdoslava. Vítajte pri ďalšom pokračovaní podcastu Orsák Hviezdoslav. Moje meno je Michal Satmári a ja sa teším, že budem to môcť moderovať, lebo v divadle majú evidentne pocit, že aj stand-up comedy je súčasťou slovenskej kultúry. Ja si to úplne nemyslím, ale aj tak som poctený. Dnes sa budeme s našimi hostiami baviť o slovenskej národnej nekultúre. Ja ešte predtým, ako ich predstavím, zadefinujem, ako kultúru vôbec definuje UNESCO. Kultúra je komplex špecifických duchovných, materiálnych, intelektuálnych a emocionálnych črt spoločnosti alebo sociálnej skupiny, ktorý zahŕňa spolu s umením a literatúrou aj spoločný spôsob života, životný štýl, hodnotový systém, tradície a vieru. OK. Možno, že hostia to lepšie vysvetlia, lebo ja som vôbec nerozumel. Ja mám skôr pocit, že u nás nekultúra skorej metastázuje. Ale poďme si predstaviť našich hostí. Na úvod dáma, bývalá ministerka kultúry, teatrologička, kultúrna manažérka Silvia Hroncová. A vy, čo náhodou teda ste počuli ten potlesk, nie je nahraný. Sú tu stovky divákov, ktorí nás vidia naživo. A druhým hosťom je vždy usmiatý a večne pozitívne naladený sociológ Michal Vašečka. Ďakujem pekne a ja do toho rovno vstúpim. Počuť ma? Neviem. Že to je tiež súčasť tej kultúry. Keby sme boli napríklad v Poľsku, tak by si nepovedal bývalá ministerka, lebo raz minister, navždy minister. Čiže hovoril by si ministerka. Je to pravda. Lebo v Poľsku je proste taký zvyk, taká obyčaj a zjavne sa reprodukuje. A nielen v Poľsku. Aj keď stretnem Ivetu Radičovú, vždy oslavujem pani premiérka. Áno. No a to aj moju mamu. A to je presne to, že stále je to tvoja mama, áno? Dobre. Ja možno ešte doplním k tým, jak Michal spomínal, tak v Čechách napríklad sa hovorí aj bývalým riaditeľom alebo solistom a to sa mi veľmi páči, že emeritný solista opery Národného divadla. Aj slovo emeritný je pekné. Jasne, takže emeritná ministerka kultúry Silvia Hroncová. Anyway, povedzme si teda o tej nekultúre na Slovensku. Snáď ako vieme, že teda je to tu všelijaké v dnešnej dobe, ale povedzme si rozdiel, lebo aj nie je mi vždy celkom jasné, aký je rozdiel medzi umením a kultúrou. Mala by začať dáma, ale ja ako sociológ sa chytím slova, pretože s tou kultúrou je to náročné. Teraz vážne, všetci, ktorí sociálne vedy mali možnosť študovať čo len z rýchlíka, tak vedia, že pri tej téme sa dá zadrhnúť pomerne nadlho, pretože kultúra je, my sme si prečítali nejakú veľmi širokú definíciu. Je to proste veľmi špecifický typ organizácie, nejakej skupiny, spoločenstva, spoločnosti, presne ako bolo povedané, ktorý je proste objektivizovaný vo výsledkoch nejakej fyzickej práce, duševnej práce, ale tam to treba zastaviť, pretože tu na Slovensku máme zvyk, že vnímame, že tá kultúra je niečo, čo sa nielen dedí z generácie na generáciu, ale že je objektívne daná, je priam vrodená. Áno? Že my všetci sa rodíme Slovákmi. No a to je proste omyl, pretože Slovákmi sa ľudia stávajú a stávajú sa súčasťou tejto kultúry. Stávajú sa vďaka socializácii, ktorou prejdú. Ona je proste adoptívna, tá kultúra, prispôsobuje sa, no ale jednoducho zohrávajú v tom významnú úlohu naši rodičia, starí rodičia, alebo vôbec významní druhy nášho života, ale jednoducho nie je to tzv. Objektívne dané a tým, že sa narodím na tomto území, tak už to nosím v sebe. Už iba treba počkať, kým budem hovoriť a už potom teda, ako sa to dostane na svetlo Božie. Tak nie, tu začína problém, pretože keď hovoríme o slovenskej kultúre, respektíve nekultúre, čím sme určite už niektorých ľudí nahnevali, tak my vlastne hovoríme o tom, čo sa tu vyvíja
z generácie na generáciu sa odovzdáva, ale neustále sa premieňa a nie je to proste primordiálne dané. Tam netreba hľadať žiadnu esenciu, tak ako niektorí hľadajú esenciu v slovenskom národe alebo v iných národoch, tak nič také neexistuje. Áno, to nemá svoju esenciu, ktorá by bola vidieť priam, povedzme, v DNA štruktúre našej. No a tu začína ten problém. Čiže my, keď dneska budeme hovoriť o kultúre a nekultúre, tak samozrejme máme nádej, že tá nekultúra sa dá odstrániť, pretože vieme, že z generácie na generáciu tam môže prísť k posunom. Čiže keď niečo pomenujeme, tak my to hovoríme vlastne, trošku asi budeme aj prísni a nepríjemní, ale hovoríme to preto, aby sa tie veci zmenili, pretože, alebo teda keď budeme prísni, tak môžeme napríklad to vnímať ako seba popierajúce sa proroctvo, že povieme, že je to zlé, ale ľudia si uvedomia, že takto žiť nechcú a už zajtra to bude lepšie. Ja iba nadviažem, lebo vlastne aj na to sa budem pýtať, že či Slovensko bolo kultúrnejšie a teraz je menej kultúrne, alebo čím to je. Pani Hroncová, u vás je to ako? Vy to ako vnímate, to Slovensko a kultúru? Ja som veľmi rada, že vy ste nám zaslali otázky, také okruhy a v tých okruhoch prvá otázka bola, že aký je rozdiel medzi kultúrou a medzi umením. A ja si myslím, že je veľmi dobré na začiatku si pomenovať toto pojmoslovie, lebo my si niekedy zamieňame termíny, ale je veľmi dôležité niekedy tie termíny si oživiť a povedať si, čo je ich podstata, lebo potom sa strácame v diskusiách. Ja som veľmi rada na jednej strane, že veľa hovoríme o kultúre, ale samozrejme som si to predstavovala, že iným spôsobom sa bude hovoriť o kultúre. Pokiaľ som nastúpila do úradníckej vlády, tak vždy som hovorila, že téma kultúry a vzdelávania by mala byť nadrezortná téma, lebo je to téma, ktorá je kľúčová pre našu spoločnosť. A študovala som kultúrológiu, študovala som dejiny estetiky a teatrológie, takže nie zo sociologického hľadiska, ale skôr z toho umenovedného som sa pozerala na tieto termíny a preberali sme históriu ponímania kultúry a umenia a vlastne vieme, že vždy tá definícia, vy ste povedali definíciu z UNESCO, ale ona bola vždy rôzna. Rôzna bola na základe toho, ako sa vyvíjala spoločnosť, aké skúsenosti mala, v akom režime sa fungovalo, či to bol nejaký autokratický, alebo či to bola vlastne demokratická krajina. Takže vždy sa vlastne ten pojem nejakým spôsobom modifikoval. Ale základ toho celého je, že kultúra, keď to zjednodušene povieme, tá kultúra je vlastne to, akým spôsobom žijeme. Že je to vlastne ako ľudská činnosť, v rozmanité ľudské činnosti. Je to vlastne norma správania, je to norma komunikácie, je to norma vzájomného vlastne nejakého rešpektu, je to téma verejného priestoru. Čiže kultúra, mne sa veľmi páči, niekde som teraz tak pozerala si tie termíny, že kultúra je neustále kultivovanie nás všetkých. Čiže to je vlastne nejaký proces. A téma umenia, ktorou sme sa v tom štúdiu zaoberali ďaleko viac, tak to je vlastne téma, ktorá je vlastne individuálna činnosť. To je vlastne činnosť spojená s talentom, téma, ktorá vychádza zvnútra umelcov, ktorí majú neustálu potrebu sa vlastne vyjadrovať cez svoje videnie sveta k tomu, čo sa deje v spoločnosti, ako vnímajú. A my vlastne cez to umenie aj spoznávame samých seba, spoznávame odpovede na niektoré otázky, ktoré nejak v tom svete vnímame, ale nedokážeme si sami na ne odpovedať. A ak vidíme dobré umenie, alebo sa stretneme s dobrým umením, tak niečo v našom srdci alebo niečo v našom ráciu zafunguje a povieme, to je to, čo som hľadala, nevedel som na to odpovedať. Čiže umenie je aj to niečo, čo je vlastne niečo také tajomné, nedefinované, ale na druhej strane, čo nás nejakým spôsobom inšpiruje hlbšie poznať veci. Ja som si taký veľmi pekný citát vybrala z Paul Klee, ktorý napísal, že umenie neodráža viditeľné, ale zviditeľňuje. To sa mi ako veľmi páči, lebo to je nejaká taká podstata toho, čo je vlastne užšie, ale ďaleko hlbšie ako tá kultúra. Ale tá kultúra je v podstate to, čo žijeme, ako sa správame, ako komunikujeme a žiaľ, dnes každý deň musíme ďaleko viac používať slovo nie kultúra, ale nekultúra. Ďakujem pekne. Ja iba nadviažem, že každá krajina má tú svoju ako keby kultúru. Keby ste mali obaja pár vetami charakterizovať slovenskú kultúru, tak čo to je?
Čo nás tak akože symbolizuje? No, a nadviažem, lebo zase budeme hovoriť o kultúre, ale myslíme to niekedy v niektorých veciach veľmi úzko a inokedy veľmi široko. Čiže v tom sa nevyhnutne môže veľa ľudí stratiť. Umenie je proste nejaký prejav kreativity, presne ako pani Hroncová povedala, no ale on vychádza z nejakej konkrétnej kultúry a mal by umenie väčšinou vie kultivovať, ale nie nevyhnutne. Proste sú také prejavy kreativity, ktoré nemusia kultivovať ten verejný priestor. Áno? A zase sme trošku v pasci. A teraz, aby som to celé z hľadiska sociálnej antropológie, sociológie skomplikoval, viete, lebo teraz niekto povie, že niekto je nekultúrny, nejaký prejav je nekultúrny. A prídu ľudia a povedia, no ale na základe čoho si to rozhodol, že si povedal, že toto je nekultúrne práve. Ja to o chvíľu pomenujem teda, ale niekto by mohol proste byť nespokojný. Lebo niekomu sa to môže zdať kultúrne, niekomu nie. A povie, príde napríklad s takouto neutrálnym pohľadom, že žiadne spoločenstvo, žiadna krajina, žiadna komunita nie je dospelejšia a menej dospelá. Áno? Nie každý tí, čo si nepíšu obrazne povedané denník o sebe, to neznamená, že sú nekultúrni. Indiáni v brazílskom pralese, keďže nemajú denník napísaný, neznamená, že sú nekultúrni alebo že behajú polonahý po džungli. No, lebo takto si to európska civilizácia vysvetľovala ešte nie tak dávno, že no to sú tí na nižšej úrovni, ale tak dokonca prišli s takým pohľadom falošného evolucionizmu, že ale veď nech sa pekne oblečú, dajme im šancu, a z hľadiska nejakého schodiska, oni majú šancu sa dotiahnuť na našu úroveň. Ale nikde nie je napísané, že takto to je, že všetci musia nasledovať príklad parížskej kaviárne a parížského divadla, lebo to je to najlepšie a najvyššie. Tak, ako to bolo vnímané mimochodom v Strednej Európe koncom 19. storočia. Všetci sa ideme opičiť po Paríži, všetci urobíme také isté bulváry, či v Bukurešti, v Budapešti alebo vo Viedni, lebo to je to najvyššie. Dnes to vnímame inak. Dnes predsa len sme poctivejší v tom, že dávame priestor rôznym prejavom kultúry a kultúrnosti, ale je faktom, že niektoré z nich nemusia kultivovať verejný priestor. To je presne to, čo pani Hroncová hovorila. A o tomto sme sa mali vlastne dnes baviť, pretože v tomto sa podľa mňa na Slovensku trošku strácame. Čiže ako nekultúrny človek zrejme nevie, že je nekultúrny. Nevie, či vie. Lebo keď je niekto, ak by som mal byť, že pejorat, že keď je niekto blb, tak akože on nevie, že je blb. No nie, my to o ňom vieme. Áno, niektorí to nevedia, súhlasím, ale a teraz dobre, tak už ideme na Slovensko. Na Slovensku býva občas problém v tom, že niektorí ľudia zo svojej minulej zaostalosti radi robia estetickú hodnotu. Hej, že proste oni vlastne vedia, že sú zaostalí v niečom, ale sú na to nesmierne hrdí. Áno, a hovoria, že takto to má byť a že napríklad nejaká mestská kultúra, keďže sedíme v mestskom divadle, že to ani nie je slovenská kultúra, alebo ona je taká mestská, taká veľmi taká kultivovaná a to nám moc nesedí. Hej, oni si ani negrgnú proste, akože takí sú nejakí čudní proste, áno? To nie je slovenská kultúra. No a samozrejme, že to je nezmysel, pretože Slovensko má proste obrovské množstvo tvári a je proste tisíce spôsobov, ako byť Slovákom. Áno? A teraz je len problém, že keď sa povie, že toto je taká forma, ktorá nie úplne kultivuje verejný priestor, tak niektorí sa cítia strašne dotknutí. A v tom je niečo nové. A teraz poviem úprimne, napríklad ináč akože na Slovensku skoro všetci pochádzajú z dedín, áno, z rurálneho prostredia, ale problém je ten, že vo väčšine krajín, ktoré nás obklopujú, tak ľudia, ktorí kedysi mali proste kultúru toho rurálneho spoločenstva, tak sa nesmierne chceli modernizovať a dotiahnuť sa napríklad na to mestské prostredie. Bolo to typické aj v Uhorsku to bolo vidieť, v Poľsku, v českých zemích, v Nemecku veľmi silne. No a nám sa stala zvláštna vec na Slovensku, že to rurálne prostredie zdominovalo mestské prostredie, vnútilo mu svoju kultúru a tvrdí, že to je tá objektívna a jediná možná a že to, čo teda v tom meste sa deje, to tak vybočilo. To je niečo, čo sem
k nám na Slovensko nepatrí. Čo sa nedá obhájiť nejakým spôsobom, je to vyložene hlúposť, len ten zápas, ktorý vlastne dnes na Slovensku sa vlastne zvádzame navzájom, je presne o tom, že ktorá kultúra má legitimitu. Čiže pravda je taká, že všetky sú legitímne. Jasné. Čiže parlament by si kam dal do tejto kultúry? Na ktorú stranu? Ako rurálne, alebo aké no, tak to už si teraz zabruslil ďaleko. No áno, no tak mimochodom problémom Slovenska je rekrutácia politických elít väčšinou z rurálneho prostredia. Akože, a naozaj to je, lebo tí mestskí sa v tom nevedia presadiť veľmi často. Naozaj nevedia sa presadiť a vlastne toto prostredie im nie celkom rozumie. Jasné, naozaj je to pasca, je to svojím spôsobom pasca slovenskej politiky. Tým nedostatkom elít sa dostaneme, však to je presne otázka na teba. Váš pohľad. Ja vlastne naviažem na Michala a poviem, že problém je v tom, že nám na Slovensku chýba moderná kultúrna identita. To si myslím, že to je jedno z najkľúčovejších tém, ktoré nám chýbajú. A keby sme to trošku mohli zjednodušiť? To je vlastne to, čo sme hovorili o tých dvoch svetoch, ktoré sú. A to je vlastne podstata, o čom hovoríme. Či má byť slovenská kultúra len slovenská, alebo či má byť slovenská kultúra rozmanitá. A samozrejme, že má byť rozmanitá, lebo v rozmanitej sa prelínajú tie kultúry a vlastne ako sa prepájajú, hľadajú svoje vzájomné témy. Ako keď napríklad, ja to zaviažem smerom povedzme k divadlu. Ak sa pozeráte, alebo k tancu, ak sa pozeráte na folklór, ale vidíte, že vlastne je aj súčasný moderný tanec, ktorý využíva princípy ľudového tanca, tak to už je naša reinterpretácia vlastne histórie, reinterpretácia nášho kultúrneho dedičstva a to je vlastne tá rozmanitosť. Na jednej strane čerpáte a na druhej strane prichádzate s novým pohľadom, ktorý je vlastne súčasťou nejakého nového kontextu, v ktorom žijete. A to si myslím, že to na tom Slovensku chýba. A toto je vlastne ako keby toto pomenovanie, o čom chýba, o čom hovorím, že chýba moderná kultúrna identita našej krajiny. Ja vďaka tomu, že som pár mesiacov sedela na ministerstve kultúry a pochodila som celú našu krajinu, všetky naše inštitúcie, ktoré patria pod ten rezort, tak ako môžem naozaj potvrdiť, že je veľmi rozmanitá, že je veľmi pestrá a že to prepojenie je možné, že tí ľudia, ktorí dnes riadia tie inštitúcie, tak je to už nová generácia, ktorá je jazykovo zdatná, ktorá je cestovaná, ktorá má prehľad, ktorá je vzdelaná a ktorá tým pádom vie, čo to znamená veci prepájať. Vie, že čo je našou identitou slovenskou, ale zároveň, keď chceme vlastne sa presadiť v zahraničí a upozorniť na nás a sa viac popularizovať, tak je strašne dôležité, aby sme boli prepájani, aby sme sa inšpirovali, ale zároveň išli k našim koreňom, ale dokázali ich istým spôsobom súčasnými očami interpretovať. Ja do toho musím vstúpiť, lebo presne toto je problém, ktorý treba jednoducho povedať natvrdo v niečom. Horné Uhorsko nemalo mestské prostredie vôbec. Keď vzniklo Československo, Bratislava mala 118 000 obyvateľov, Košice, Kaša nejakých 38 000. Ostatné to boli maličké mestečká. Tá krajina bola rurálna svojim srdcom. Bolo to kmeňové spoločenstvo s veľmi silne, to čo sa volá parochiálnou občianskou kultúrou. No a toto vieme, a preto to hovorím, že to kmeňové spoločenstvo sa väčšinou vyznačuje tým, že si veľmi úzkostlivo bráni všetky prejavy svojej kultúry, lebo sa cíti ohrozené. Aj napriek tomu, že to už je 4., 5., 6. generácia? No, to je práve ten problém, že toto sa odovzdáva bohužiaľ veľmi silne medzigeneračne. Samozrejme, že tam prichádza k tomu, že sa to takzvané modernizuje, prelína, ale ide to pomalšie, než si ľudia myslia. No, čiže to kmeňové spoločenstvo má stále pocit, že sa musí brániť a navyše rôzne typy politických elít ho v tom utvrdzujú. Hovoria presne, slovenská kultúra musí byť slovenská a žiadna iná, ale to je nezmysel, pretože kultúra bola vždy o prepájaní. Ešte aj tie uzavreté kmeňové spoločenstva vždy nasávali zvonku rôzne veci, len boli opatrné. Áno, proste boli v tomto zmysle prirodzene konzervatívne a prijímali to pomerne pomaličky. No a my sme vlastne uviazli niekde na pol cesty, že
Samozrejme, že sú tu vplyvy kultúr všetkých možných z tohto sveta, kde vy si vyberáte ako zo švédskeho stola a to spoločenstvo si vyberá. Ešte aj tí, ktorí hovoria o tom, že kultúra má byť iba slovenská, aj oni si vyberajú z toho koláčika hrozienka a sú obohatení tým, len to nereflektujú. No a tým pádom my sme vlastne uviazli niekde na polceste. Takže keď niekto povie, že slovenská kultúra má byť svetová, hlavne svetová nech je, aby sme sa vedeli tým pochváliť a je sa čím pochváliť, tak títo ľudia sa cítia ohrození. My musíme, podľa mňa, veľmi jednoducho iba prelomiť tento pocit ohrozenia. Slovenská spoločnosť je spoločnosťou, ktorá je veľmi vystrašená, je v nej veľa nejakých obáv. Toto, keď sa zlomí, tak všetko to, čo povedala pani Hroncová, plne platí. Proste slovenský folklór je nie že legitímnou súčasťou tejto kultúry, ale dá sa s ním krásne pracovať. Dá sa s ním pracovať tak, že ho urobíte úplne svetovým. A všetci povedia, že ale ako tí Slováci v 21. storočí vedeli zliať rôzne tradície dokopy, toto by nás nikoho nenapadlo, že takto sa to práve dá. Áno, lebo tá kreativita jednoducho bude tak doširoko rozkročená. Môžeme ja ešte doplním, Michal, jak spomínal, povedzme, rok 18 a vznik našej novej štátnosti, že dobre vieme, ako vznikalo, povedzme, Slovenské národné divadlo. Proste boli sme otvorení svetu, vnímali sme tie veci, že musíme byť inšpirovaní, že musíme sa dovzdelať, že musíme si zavolať vzdelancov aj z Čiech, povedzme, a začať budovať naše kultúrne inštitúcie. Čiže je to vlastne úplne prirodzené byť otvoreným a inšpirovať sa, a práve to, že sa inšpirujeme zvonka, znamená, že môžeme dostať nejaké benefity zo zahraničia, ale vytvoriť si svoju vlastnú autenticitu. To je vlastne taký bonus toho, čo tí, čo vlastne vytvárajú umenie a kultúru, keď toto tak vnímajú, tak to môže tú krajinu posunúť dopredu. No a presne tak, a koniec koncov videli sme to veľakrát v poslednom období, že predseda nejakej konkrétnej politickej strany povie, no ale v tom SND, veď tam je nejaký solista, ktorý je z Kórey. To my nemáme solistov? Alebo že tam je režisér, ktorý... No a ja vždy hovorím, no preboha, konečne sem niekto chcel prísť. A veď skúsme sa pozrieť, ako Kórejec bude interpretovať našu slovenskú kultúru. To môže to priniesť neuveriteľné, niečo naprosto neuveriteľné, čo my sami sme nevideli. My sami sme si neuvedomovali, že aj takto sa dá interpretovať tá kultúra. A môže to byť nesmierne podnetné nielen pre svet, ale aj pre nás samotných. No a keď sa uzatvoríte, no tak samozrejme, že postupne degenerujete. Však aj naši umelci rovnako hosťujú po celom svete a v Európe. S tým aj súvisí moja ďalšia otázka, že vlastne s kultúrou vo svete, v civilizovanom západnom svete, tú kultúru väčšinou majú na starosti elity, aj keď u nás je to tak ako trošku už zdegenerovaný. Ani nie, proste... Ľudia majú pocit, že keď sa povie, že o elitách, že to sú niekto, kto je arogantný, namyslený, bohatý a riadi. Ale elita vlastne vo svete sú ľudia, ktorí sú vzdelaní a majú na starosti, robia hlavne tú kultúru. Súvisí s tým, že na Slovensku je viac teraz nekultúrnosti ako kultúry s nedostatkom elít. To je sociologická otázka? Nie, ale ja myslím, že nech pani Hroncová povie svoje skúsenosti. Ona to zažila. Viete čo, ja vám poviem, že nemám pocit, že na Slovensku máme málo elít. To si myslím, že tak... To je dobrá správa. Skôr si myslím, že zase je dôležité si povedať, čo sa skrýva pod slovom elita. Elita, ja ju vnímam ako ľudí, ktorí sú vzdelaní, ktorí sú rozhľadení, ktorí vyjadrujú svoje názory a vyjadrujú sa k veciam za horizont jedného volebného obdobia, pozerajú sa na veci v súvislostiach a dokážu byť dostatočne rešpektovaní. A čo je podstatné, všetko, k čomu sa vyjadrujú, tak majú podložené faktami, majú podložené výskumami a tým pádom argumentujú tým, čo dokážu dať do tých súvislostí. Čiže pre mňa sú to vizionári a vzdelanci. A samozrejme nemáme my zatiaľ Nobelovú cenu na Slovensku, čo vlastne až taký typ elit nemáme, ale máme podľa mňa elity v každej z oblastí, ktoré sú. A keď sa pozrieme aj do zahraničia, pozrieme sa na mnohé prestížne pozície v zahraničí, tak vidíme, že máme veľmi veľa šikovných elít aj v zahraničí. Ja len vlastne doplním, že my ich máme 187 tých Nobelových cien. Lebo? My Židia. Tak ste na tom lepšie. Ale pokračujte. Ja som chcel dodať, že...
Ja ešte k tým elitám dodám jednu tému a to je ten strach z elít. Že ľudia majú strach z elít presne kvôli tomu, čo ste hovorili, že nerozumejú častokrát ich jazyku. Boja sa zmien, boja sa toho, že tie elity sa pozerajú vizionársky dopredu a sami cítime, že väčšinová spoločnosť jednoducho sa bojí zmien, sa bojí reforiem, sa bojí transformácií, lebo má pocit, že je to nepoznaný svet. Čiže niekedy si myslím, a keď to teraz zreplikujeme na súčasnú dobu, že je veľmi dôležité, aby povedzme aj elity a vzdelanci trochu zmenili svoj jazyk, respektíve začali hovoriť možno zrozumiteľnejším jazykom, aby sa dokázali ich myšlienky pretaviť do širšej spoločnosti, lebo tie témy, ktoré otvárajú o našej budúcnosti, o našich hrozbách, ale aj o tom, čo sa môže stať, keď sa pôjde tou cestou, alebo čo sa môže stať, keď sa pôjde inou cestou, tak je strašne dôležité, aby to zaznievalo nahlas, aby si začal väčšinový národ uvedomovať niektoré témy a začal im viac dôverovať. Možno toľko na úvod k téme elít. No a ja do toho vstúpim, lebo my samozrejme nesmieme miešať dva pohľady. Jeden je normatívny, druhý nenormatívny, lebo nenormatívne elitou sú tí, ktorí práve vládnu. Lebo to, viete, keď sa pozriete na akékoľvek teórie, ich množstvo rôznym spôsobom nasvedcujú tú realitu, vždy je tam nejaká skupina elít, ktoré vládnu, alebo keď nevyhnutne vládnu, nemusíte si pod tým predstavovať, že politické elity, ale tí, ktorí majú najväčší vplyv napríklad na diskurs v krajine. Áno? Čiže, a to môže byť, mimochodom, to môžu byť mimoriadne nekultivovaní ľudia, samozrejme, ktorí majú tento vplyv. Že ja som hovorila o tých elitách, ktoré sú v tom ideálnom svete. Áno. A potom máte ten normatívny pohľad, kde pod elitami rozumieme, doslova, teraz to poviem tak vzletne, že výkvet národa. Áno, výkvet nejakej skupiny. Áno, čiže teraz musíme si ujasniť, že o čom hovoríme. No a na Slovensku trošku býva problém, takisto ako v mnohých iných krajinách, ktoré sa ešte stále transformujú, že sociálna stratifikácia nie je ideálna v tom zmysle, to rozvrstvenie spoločnosti, že príliš veľa ľudí je statusovo nekonzistentných. A teraz toto znie strašne na prvé počutie, ale je to veľmi jednoduché, pretože pozícia každého z nás v spoločnosti neodzrkadľuje iba, koľko máme peňazí, koľko máme majetku, ale aj akú máme prestíž v tej spoločnosti a aký máme prístup k moci. A teraz mnohí z nás sú pomerne nekonzistentný statusovo a niektorí veľmi silní. Veľmi krátkosti to poviem. Predstavte si miestneho mafiána, ktorý má ohromne veľa peňazí, ale nulovú prestíž a pomerne nízky prístup k moci. Alebo naopak miestnu pani učiteľku z malého mesta slovenského, ktorá je veľmi cenená, ona má veľmi vysokú prestíž, ale nemá žiadne peniaze. Proste jej bývalí študenti pozývajú na zákusok do miestnej cukrárne. No a toto je problém, že u nás je to trošku popremiešavané, že kto vlastne je elitou, lebo ľudia veľmi, veľmi často k tomu pristupujú výlučne cez ten rez finančný. No, to znamená, elitou sú tí, ktorí majú peniaze. Len problém je, že oni častokrát tí ľudia, keďže je to tu ešte, je to work in progress, vyvíja sa to, ono sa to utrasie postupne, že tí, čo budú mať peniaze, tak budú mať aj trochu prestíže, ale hlavne budú mať aj nejaký habitus, ktorý patrí tým vyšším vrstvám. Hej? Lebo toto je to slovo habitus, to znamená, majú istý typ vychovania, alebo v tomto meste ešte, keď to bol Presburg, Požoň, Prešporok, tak sa hovorilo Kinderstube, áno, že máte Kinderstube. No a tu sú ľudia, ktorí behajú tu po uliciach, oni sú aj pekne oblečení, zaparkovaný Mercedes v garáži, no ale nemajú žiadne Kinderstube. Proste nulové. No a to sa všetko utrasie. No a my sme proste v procese toho utriasania. A keby som to ešte povedal sociologicky, to ma teraz napadlo, v sociologickej teórii nájdete takého veľmi zaujímavého talianskeho sociológa Wilfreda Pareta, ktorý hovoril o tom, že elity sa vlastne líšia na dva typy. Sú tam líšky a levy. No a že líšky to sú tí, ktorí sú veľmi pružné, majú schopnosť presviečať svoje okolie, ale
proste silou svojich argumentov, to znamená nie nejakými iba pocitmi. No a potom leví, to sú tie elity, ktoré sú ochotné a pripravené použiť násilie na presvedčenie svojho okolia. No a náš problém je, že máme príliš veľa levov, ako tých elít, ktoré pôsobia vo verejnom priestore a oni vyvíjajú vlastne násilie a tlak na svoje okolie, ktoré chcú jednoducho nejakým spôsobom usmerniť. Áno, povedia, táto kultúra je zlá, toto je dekadentné, my budeme mať takúto kultúru. Áno, to líšky nerobia. Líšky sa snažia formovať tú verejnú mienku, posúvať, kultivovať prostredie. No a čiže, keby som použil Paretas pred 100 rokov, no tak trochu viac líšok, menej levov. Ale možno ešte ja doplním z toho pohľadu divadelného, že aj tam sa táto téma častokrát vracia na javisko. Asi si pamätáte mnohí z vás, že nedávno sa hrala v činohre SND inscenácia, ktorá sa nazývala Elity. A teraz napríklad dávam do pozornosti tému, ktorá s touto témou elity a hľadanie sebapoznávania, hľadanie témy našej krajiny, Slovákov. Je to napríklad Pavol Vilikovský a Pes na ceste. Takže to sú také témy, ktoré sa objavujú aj v divadle a v divadle tiež sa hľadá odpoveď na to, ako nazerať na elity a kto sú elity. Presne mňa to ináč naozaj zaujíma, lebo to není iba v kultúre a umení, ale je to aj v politike, že vlastne tu na Slovensku je problém už pomaly od revolúcie, ako tá intelektuálna vrstva politikov, voličov, hlavne politikov, osloví tú jednoduchú majoritu Slovenska, aby išla voliť, lebo nehovoria tým ich jazykom, nerozumejú. Tá druhá strana to vždy vedela fantasticky a vie to doteraz a preto vládne, že dokážu hovoriť proste tým jazykom. Moja mama vždy hovorila, že s idiotom ty nemôžeš hovoriť ako intelektuál a vysvetľovať mu, lebo on to nepochopí. Proste máš mu dať po hube a on bude vedieť za čo. Ale to je to, čo som hovorila na tom úvode k téme elit, že je veľmi dôležité, aby sa zmenil jazyk, alebo aby ten jazyk bol zrozumiteľnejší. Ale to by znamenalo, že čo teraz vy pôjdete na úroveň a budete hovoriť... Dá sa Michal, to? ale ja toto ešte, lebo ja som toto nechcel, ale keď už hovoríš o tých málo kultivovaných ľuďoch. Ale v dobrom, samozrejme. Nie, v dobrom, však jasné, ale ono je to všetko zložitejšie práve preto, že my sme všetci, je 21. storočie a my stále nosíme pod kožou, všetci to nosíme, aj my, ktorí to odmietame, nosíme pod kožou národné štáty. A ten národný štát je v niečom veľmi neprirodzený útvar, lebo on dáva dokopy ľudí na základe etnicity, častokrát jazyka, ale nie nevyhnutne kultúry. To je veľmi zložité. Sú rôzne krajiny, ktoré musia silne homogenizovať najprv tú svoju populáciu. Niečo ich spája, vždy ich niečo spája. No, môže to byť ako iba etnicita, kde sa to prelína s náboženstvom, niekde tých náboženstiev je veľa, ale tie útvary sú častokrát veľmi nehomogénne a vlastne veľmi neprirodzené. To nie je náhoda, že Európa hovorí o Európe regiónov, lebo každý región je prirodzený. A vidíme to na Slovensku. Keď v celonárodných voľbách ľudia volia ľudí, ktorí sú problematickí, lebo ich nepoznajú. Už na úrovni mesta to sa veľmi nestáva. Tam sa všetci poznajú. Na úrovni okresov, regiónov. No v tomto je ten problém, že keby sme žili vo svete, kde sú prirodzene riadené nejaké regióny, tento problém vlastne nebude alebo bude ďaleko menší, pretože ľudia ďaleko viac budú aj cítiť sami navzájom, budú cítiť spoločnú kultúru. Niekto, kto ma počúva, tak už možno bol nahnevaný, že ja som z jeho pohľadu trošku s takým prehliadaním hovoril o slovenskom rurálnom priestore. No ale je naozaj problém, že my zdieľame každým rokom menej. Hej? Proste to si treba povedať, že my máme problém, že nám sa to nedarí spájať, nehľadám vinníka, ale nedarí sa nám to spájať. My sa od seba dokonca vzdialujeme. A používaš aj veľa cudzích slov.
Že môžu trpieť kognitívnou dizonanciou. Áno. Rozumiem. Áno. Treba ten slovník zjednodušiť, ale ja nadviažem, že je to pravda, že keď porovnáme niektoré krajiny západnej demokracie, tak tam ten nie je taký vypuklý rozdiel a taká veľká priepasť medzi tým mestským a medzi tým rurálnym, tým vidieckým, ako zvykne hovoriť častokrát Michal, on používa toto slovo veľmi často, ale skutočne, že je tá priepasť ďaleko väčšia. Ja napríklad si pozriem Francúzsko a my často chodievame do Cannes na filmový festival a tým pádom to Provence poznáme. A je to vlastne krásne kultúrne prostredie, lebo všade nejaký výtvarník, či je to Renoir, alebo Cézanne, alebo Picasso, proste tam žili, tvorili a vlastne zanechali tam veľmi silnú kultúru a veľmi silné umenie. A tým pádom vy prídete do toho prostredia a vy necítite taký veľký rozdiel, ako je tu v tejto krajine. Ale toto je možno naozaj tá téma aj pre elity a pre to, ako uvažovať o tom stieraní toho rozdielu alebo o tom, aby sa posilnila kultúra, umenie aj v regiónoch. Ja len krátkosti, ale nie je to možno, pretože to Francúzsko proste je demokratická krajina s históriou tisícročná a my sme predsa len Nechcem do toho vstúpiť, že áno, lebo toto je skutočne problém, čo sme tu zadefinovali, len pozor, nie je to iba Slovensko, je to celá tá východná časť toho, čo môžeme zadefinovať ako východná časť západnej civilizácie, či to bol Halič, či to bolo vlastne prakticky každá časť Uhorska s Osedmohradskom, východ Polska, na rozdiel od západnej Európy, a pod západnou Európou môžeme rozumieť aj Nemecko napríklad, do istej miery Rakúsko, sa otvorili nožnice medzi mestským prostredím a tým rurálnym už v 19. storočí, kým mestá boli plnohodnotne držali, ako sa hovorí, krok so západnou Európou a ruku na tepe dňa. Napríklad Bratislava v tomto zmysle bola naprosto kompatibilná s mestami Nemecka, Francúzska a tak ďalej. Už rurálne prostredie jednoducho, tamto osvietenstvo dorazilo nepomerne neskôr. Je vôbec otázne, nakoľko úspešne sa rozšírilo a nám sa nikde nepodarilo tie otvorené nožnice úplne uzavrieť. Nie je to iba príbeh Slovenska. Je to isté, môžete ísť do východného Poľska, západnú Ukrajinu. Dobre, ale ten príbeh sa stále opakuje. Čiže výzva je, ako to spájať. Koľko to trvalo im? No veľmi dlho. Áno, veľmi dlho. A mimochodom, toto bolo gro rozdielov medzi Čechmi a Slovákmi v rámci Československa, že v Českej republike predsa len to vidiecké prostredie bolo nepomerne kultivovanejšie, ale to nie je zásluha Čechov. To je zásluha jednoducho toho, že oni boli v inom prostredí, v tej rakúskej časti monarchie a tam to všetko začínalo masívne už v 19. storočí. Kým ku nám to dorazilo, ako hovoril konec koncov historik Lipták, boli sme v takej zátoke, tie vody boli pomerne stojaté, ale príliv a odliv do tej zátoky vždy prišiel. No, lenže on prišiel do miest. Hej? Veľmi slabo sa to prelievalo. No a teraz je dokončená vlastne materiálna, by som povedal, premena toho rurálneho prostredia. Tí ľudia žijú veľmi moderne a to je veľmi dobré. A teraz už len treba to posledné urobiť, tú čerešničku položiť na tú tortičku, aby tí ľudia boli kultivovanejší, mali možnosť byť kultivovanejší, no len do tej kultúry sa tým pádom musí dostať viac peňazí musí to byť trošku ináč organizované. A keď to bude, ja som úplný optimista, že sa to bude vyvíjať dobrým smerom. A vy ako ministerka ste vlastne to pochodili, aj ste videli, ako to vyzerá v tých rurálnych oblastiach Slovenska. Práve, že ja som to pochodila a zároveň máme aj takú rodinnú aktivitu v Novohrade, v Kokave nad Rimavicou, takže poznám to prostredie, ktoré patrí medzi jedno, povedzme, ekonomicky najmenej výkonnejšie, ale a preto vidím a preto hovorím, že tie nožnice naozaj sú ešte veľmi, veľmi otvorené a teraz je otázka, ako tie nožnice zatvárať, aby proste sa viac darilo aj týmto regiónom. A to je vlastne naozaj o tom, že treba sa zamyslieť, čo treba doniesť do tých regiónov. Sú to peniaze, ale dôležité je, že čo za tie peniaze robiť. Že vlastne nielen dobudovať, ale dôležité je aj do toho doniesť tú tému. Že čo je vlastne typické pre tie regióny a doniesť im tému, ktorá je im vlastná z histórie a zase sa vrátim k tomu a prepájať ju s tou súčasnosťou. Amen.
Áno. Nie, ale to sa dá robiť veľmi kreatívne. Áno, bez toho, aby som tu, rozumiete, Južná Morava tiež má svoje špecifika, aby by som povedal, no tak ako je tam vidiecké prostredie, ktoré to nie je zrovna Paríž. A napriek tomu je tam napríklad veľmi zaujímavá umelkyňa Kateřina Šedá, ktorá vo svojej rodnej dedine sa rozhodla, že prenesie dedinu do Londýna k Tate Gallery, nastúpili do autobusov, prišli do Tate Gallery a tam vykonávali tú činnosť ako u nich na dedine. Takže zrazu ste videli, niektorí pili, niektorí si zobrali, zametali ulicu uprostred Londýna. Hej? A teraz proste to bol happening naprosto fascinujúci. Vrátili sa naspäť a táto dedina, ktorá bola atomizovaná, nemala nejakú úžasne vyššiu kultúru, zrazu ožila. A zrazu proste je to dedina, ktorú všetci dávajú za príklad na Južnej Morave, že pozrite sa, ako to môže fungovať. Oni prelomili tú anómiu, tú atomizovanosť tých ľudí a priniesli tam aj kultúru. A na to sa začalo nabalovať. Jednoducho zrazu tá dedina žije takmer mestským štýlom života na základe nejakého happeningu. Čiže oni vlastne nejaký potenciál vytiahli zo seba vďaka obrovskej kreativite jednej osoby, ktorá odtiaľ pochádza. Nevidím jediný dôvod, prečo by sa to nedalo reprodukovať v rôznych zaujímavých až šokujúcich podobách na Slovensku. Ale pozitívnou správou je, že toto sa vlastne na Slovensku deje, lebo my máme kreatívne huby, my máme rôzne občianske aktivity, ktoré prepájajú rôzne druhy kultúry a umenia. A je strašne dôležité, že v tých regiónoch sa rozprávajú. Toto je podstata, že sa proste rozprávajú s tými ľuďmi, ktorí tam žijú a prinášajú im tam témy, ktoré sú súčasnými témami. Či je to o klíme, či je to o téma recyklácie, alebo či vlastne sa vracajú k tomu, čo je podstata a z čoho vyvierala tá história tých jednotlivých regiónov. Takže ten kontakt s tými ľuďmi a inšpirácia k tomu a samozrejme, keď tam niekto príde a urobí nejakú zaujímavú vec, tak to tých ľudí nejakým spôsobom môže inšpirovať k tomu, že sa vlastne vytvárajú nové a nové projekty. Ja som už 1000-krát hovorila o našom projekte, ktorý máme v Kokave, starej škole, kde je to vlastne región, kde bolo najviac v rámci Rakúsko-Uhorska sklárni. A my sme sa k tejto téme vrátili a zrazu vlastne ožíva v tom regióne téma, ktorá je typická pre ten región. Čiže keď tam prichádzate, tak otvárate možnosti kultúre, otvárate kultúrnemu dedičstvu, otvárate tému nejakého lokál patriotizmu, lebo zrazu sa tam vracajú ľudia, ktorí proste tam pracovali alebo tam mali starých rodičov a nejakým spôsobom to vnímajú. Čiže teraz tá téma tých regiónov je, myslím si, že veľmi, veľmi dôležitá. No ale ja to ešte k tomu doplním. Na to, aby sme boli úspešní, tak ono to treba obrátiť a treba byť aj prísny na seba, že my si musíme začať hovoriť tie nepríjemné správy. Ako napríklad súkromné televízie za posledných 30 rokov zničili aj tie zbytky kultivovanosti, ktoré tu boli. Tá hrôzostrašnosť, čo sa valí počúvajte, akože tak medzi nami, že 16. diel Farmy, akože 6. že či koľko, veď to, každý takýto formát by sa mal vyčerpať po a tu 16. Hej? Čiže ľudia stále, iným v preklade, ľudia to stále pozerajú, stále je obrovská objednávka. A ja proste toto vnímam ako ničenie verejného priestoru a jeho kultivovanosti. A to si treba povedať, že keď budeme na jednej strane takí kultivovaní ľudia ako pani Hroncová sa budú snažiť v Kokave nad Rímavicou, to je úžasné, ale vlastne to nedáme, lebo z druhej strany vlastne prichádzajú záškodníci, ktorí to ničia. Zároveň neupozorňujeme tých ľudí proste na nejaké prejavy nekultúrnosti, nekultivovanosti. Tak ja schválne, tak ja napríklad poviem, čo ja považujem za prejav ohromujúcej nekultivovanosti slovenského prostredia a nech ma každý ukameňuje. Ja už nie som schopný chodiť do kaviarní a reštaurácií a ani v Bratislave, to nie, že mimo Bratislavy, to hovorím aj o Bratislave, lebo kamkoľvek prídem, hrá hlasno hudba, tuc, všetko to vyzerá ako na srbskej dedinskej diskotéke o 23:30 proste, pričom je deň, tam sedia mestskí kultivovaní ľudia, chcú sa rozprávať, lebo to patrí ku kaviarni, že sa rozprávate, no ale tam 21-ročný čašník proste pustí toto. A teraz ja keď to poviem, že prepáčte, že takto by nemala vyzerať kaviareň, akože tu nejakú osvetu robím, tak sa vždy strašne urazia tí ľudia, hej, a ešte to dajú hlasnejšie. Áno, a
A teraz, ale ja neviem, ako to mám proste urobiť inak. Ja ti no, ako starý si hlavne. Ale a zvláštne je, že človek, že čím je starší, horšie počuje, ale neplatí to v baroch evidentne, bo sa ti tá hudba zdá hlasná, čo sa mi zdá zvláštne, lebo ale mne sa tiež stalo, keď ja som kedysi došiel, keď som mladší, som došiel do baru, objednal si dvojitú whisky s veľa ľadom a teraz stíšte tú hudbu, stíšte tú hudbu. A on mi povedal, tu nehrá hudba, pán Satomári. Ten zvuk vydávajú chladničky. To je to, čo počuješ. To je to, čo počuješ. Posuňme sa ďalej, lebo bavili sme sa o tých peniazoch, financiách, regiónoch a na to nadväzuje moja ďalšia otázka, že teda koľko ľudí pracuje v kultúre a prečo je dôležité práve podporovať či finančne alebo nejak inak tieto lokálne, regionálne projekty, či cez FPU alebo audiovizuálny fond. Na to máme nejaké odpovede? Máme na to odpovede, aj keď si myslím, že vždy budú ťažšie a ťažšie, lebo jak ste zaregistrovali, tak my pomaly nebudeme potrebovať nejaké kompletné dáta, jak sa ruší na ministerstve kultúry, ale aj na iných ministerstvách, inštitúty, či už je to kultúrnej politiky, ale takmer každý rezort má takýto inštitút, kde podľa mňa to bola veľmi dobrá myšlienka, že sa zbierajú dáta, že sa vyhodnocujú, že sa tie dáta porovnávajú s dátami Európskej únie a tým pádom viete robiť rozhodnutia. A keď nemáte dáta, tak je to o emóciách a je to také ad hoc. Takže to len na úvod. Počas úradníckej vlády sme schválili materiál, ktorý sa volá Stratégia kultúry a kreatívneho priemyslu. Treba priznať a povedať nahlas, že na tomto materiáli sa dlhšie pracovalo. Veľká časť kultúrnej obce na ňom pracovala na ňom moja predchodkyňa a naša vláda tento materiál po nejakých úpravách schválila. Takže slovo kontinuita by som rada spomenula, lebo tá je veľmi dôležitá. V dobrých veciach teraz zažívame takzvanú diskontinuitu, tak to len taká malá odbočka, ale vrátim sa k tej stratégii a v tej stratégii sú skutočne dáta, na ktorých sa veľmi poctivo pracovalo a zistilo sa aj, pamätáte, pri tej pandémii, že koľko vlastne vôbec pracuje v kultúre a v kreatívnom priemysle a tie čísla sa len tak hádzali, takže práve tento inštitút k tomu pristúpil a urobil nejakú hlbšiu analýzu a v 2019-2020, poviem čísla, sme sa pohybovali na priemere 1,4% zamestnanosti a bolo to okolo 34 500 zamestnancov v oblasti kultúry a kreatívneho priemyslu. Keď to napríklad porovnáme s Českou republikou, tam sa pohybujeme okolo 2%. V Čechách je to, čiže okolo tých 80 000 ľudí, ktorí pracujú v tomto kreatívnom priemysle a v kultúre. A keď si pozrieme na priemer Európskej únie, to sa pohybuje medzi 2,4 až 2,9%. A ešte som si pozerala aj číslo, koľko je to vo svete, aby sme sa tak pozreli, že aký potenciál máme my tu na Slovensku. A na svete je to okolo 30 miliónov. S tým, že najviac ľudí pracuje v hudobnom priemysle, v neperiodickej tlači a vo vizuálnom umení. To sú možno také základné čísla. A k nim by som dodala, ste hovorili napríklad FPU alebo audiovizuálny fond a k téme zamestnanosti, tak práve takéto podporné fondy pomáhajú tomu, že sa zvyšuje zamestnanosť, že sa zvyšuje profesionalita, že si tu budujeme také profesie, ktoré sa, povedzme, nám na Slovensku chýbali. Takže tieto podporné fondy pomáhajú zvyšovať zamestnanosť, pomáhajú rozširovať obzory a hlavne pomáhajú aj zvyšovať profesionalitu a donášať nové profesie na toto územie. Michal, máš k tomu? Nie, ja iba doplním, že tak, tie čísla zazneli, ale mňa celkom bavilo, keď počas pandémie vlastne Ministerstvo kultúry chcelo zistiť, koľko ľudí je v tej nezriaďovanej kultúre. Tak jasné, keď niečo nezriaďujete, tak vlastne by ste o tom nemuseli vedieť, ale stále by som tvrdil, že ministerstvo alebo vláda, alebo jednoducho ten štát by mohol tušiť aspoň, že čo všetko je v tej nezriaďovanej kultúre, pretože v momente, kedy toto ministerstvo zistilo, tak
tak vlastne si povedali, aha, no ale však toto nie je úplne zanedbateľná časť HDP, že pozor, že my sa tu všetci bavíme o tom, ako v čase problému počas pandémie budeme podporovať veľké automobilky, aby keď vypadne im výroba, aby teda neskrachovali. No ale keď títo ľudia skrachujú, tak to bude mať teda vážne prejavy v tom, že teda to HDP začne klesať. No a to, že oni teraz rušia všetky tie analytické centrá, to je kúzelné. Mne to hrozne pripomína časy komunizmu vo všetkých ohľadoch. To je ako, viete, ja som sociológ, vo verejnej mienke. Jeden zo súdruhov z 50. rokov povedal po tom, čo zatvorili úplne všetky katedry sociológie, v podstate sociológiu zrušili, povedali, že my nepotrebujeme výskum verejnej mienky, my vieme, ako premýšľa robotnícka trieda. Hej, čiže aplikujúc na to, no my nepotrebujeme nejaké dáta a nejakých analytikov, veď my vieme, koho treba podporiť. Hej, to je ako v preklade. Čiže to dokonca je ešte horšie, že iba majú veľa pocitov. Oni už vedia, kto má byť podporený a hlavne kto podporený tu byť nemá. No. Čiže znovu sa spýtam, ako chceme byť úspešní a chceme, aby tá spoločnosť bola kultivovanejšia, kultúrnejšia, keď sa to bude robiť takto a hlavne, keď na kultúru dávame relatívne málo. A ja som si špeciálne pozrel čísla za posledné roky v prepočte, lebo to je prevážané, nie koľko v absolútnych číslach dávate, ale vzhľadom na výkonnosť ekonomiky, lebo Slovensko je dnes už relatívne bohatá krajina. A musím vám povedať, že v EU 28 sme na poslednom mieste. Áno, a dokonca od roku 2021 to ďalej kleslo. Čiže my dávame, inými slovami, aby som to povedal Slovákom ešte explicitnejšie, Bulharsko a Rumunsko sú možno chudobnejšie štáty ako Slovensko, ale na kultúru v rámci svojich možností dávajú viac. Nikto v EÚ nedáva na kultúru tak málo ako Slovensko. A pritom je ale fascinujúce, že napriek tomu tá kultúra tu je a funguje a ako keby keď nieraz povedali, keď som ešte pracoval v médiách, že Satmárimu netreba zvýšiť plat, lebo on si vie zarobiť inde. A to mám pocit, že túto taktiež to berú na ministerstve kultúry. Proste, že však na čo im dávať? No to si mi pripomenul ten dobrý židovský vtip, že Kohn a že oni majú tajomníka. Ako si oni môžu dovoliť tajomníka? Že z čoho ho platia? Že ja? No však to je jeho problém, že však on je tajomník, nech sa stará, nie? Nech si zoženie na seba peniaze. Tak to je na tejto úrovni, áno, že však kultúra, však oni nech sa starajú, však oni sú tie kultúrne inštitúcie, nech si zoženú láskavo. No a preto mňa tuto ešte jedna z posledných otázok, lebo sa blížime ku koncu podcastu. Prečo nemôže byť v civilizovanej krajine na poste ministra kultúry homofób, xenofób a vôbec prečo túto otázku musím pokladať? Pani ministerka emeritná. Jak ste to dali, tá otázka, že prečo nemôže byť v civilizovanej krajine na poste ministra kultúry homofób, xenofób? A tu moja odpoveď znie, lebo civilizovaná a demokratická krajina sa vyznačuje tým, že rešpektuje a ctí vzdelanie, odbornosť, že rešpektuje slušnosť, že rešpektuje kontinuitu. Tým sa vyznačujú civilizované a demokratické krajiny. Tak tam takéto niečo nie je možné. Môžem to doplniť? Samozrejme. No a prečo by to tak malo byť? Slovensko je antielitárska, antiintelektuálna, dokonca aj antiexpertná krajina, ale pozor, aj ľudia, ktorí sú silne antielitársky, to znamená, sú napríklad proti takým ľuďom, ktorí, alebo pohrdajú dokonca ľuďmi, ktorí sú vzdelaní, ktorí sú kultúrni, ale aj títo ľudia majú svoje vzory. A tie vzory sú dôležité. A aj pre takýchto ľudí minister kultúry je nie iba minister tých, ktorí robia umenie, ale aj minister kultúry v zmysle nejakých vzorov, ktoré treba nasledovať. No a keď tam proste bude človek, ktorý teda presne ako si sa Michal pýtal, že je nekultivovaný, homofóbny, rasistický, no tak samozrejme, že tí ľudia to začnú nasledovať. Proste, lebo zrazu je to legitímne, no a je to hrozne nebezpečné. Špeciálne ministerstvo kultúry podľa mňa má
má presah. Je to ministerstvo, ktoré má relatívne malý rozpočet oproti, povedzme, obrane a tak ďalej, ale paradoxne je to nesmierne významné ministerstvo, ktoré, všimnite si, ani komunisti to nepodcenili. Po 68. zohnali jedného kultivovaného, čo si o ňom myslím ja osobne, to je druhá vec, ale jedného kultivovaného básnika, Válek, ktorý vlastne mal reprezentovať ten režim a teda treba povedať, že na rozdiel od mnohých iných súdruhov v očiach slovenskej populácie on ho reprezentoval ten režim veľmi dobre. Opakujem znovu, ja si o tom myslím teda svoje, ja by som to tak veselo nevidel, ale jednoducho aj komunisti veľmi dobre vedeli, že toto je pozícia, ktorá je nesmierne dôležitá na to, aby istým spôsobom sa tá spoločnosť kultivovala. A títo ľudia, ktorí sú teraz pri moci, ani toto už necítia. Proste je im to jedno, že tá spoločnosť sa do tej nekultivovanosti prepadá. Ja vám poviem, že obsadenie ministra, každý hovorí, že to sa tak obsadzuje na poslednú chvíľu a niekým, lebo nikto zo vládnych strán nechcú tú pozíciu, ale ja súhlasím s tým a vidím to, môžem to potvrdiť aj z vlastnej skúsenosti, že v podstate pre mňa je to silový rezort, že je to vlastne rezort spolu so vzdelávaním, ktorý najviac ovplyvňuje tú krajinu, že častokrát to nie je len o tých financiách, tie sú dôležité, aby sme mali kanalizáciu, opravené všetko, fungovalo zdravotníctvo, samozrejme, ale my dneska hovoríme o tom, že tá spoločnosť potrebuje viac povzniesť, viac humanizovať, viac kultivovať. A ktorý rezort to môže urobiť? To môže urobiť naozaj rezort Ministerstva kultúry a tým pádom je strašne dôležité, koho na to ministerstvo posadí. A v tejto chvíli ja to vnímam tak, že tá vláda a tie strany tým, koho posadili na to ministerstvo, tak dali názor na to, akú pozíciu, akú prioritu dávajú tomuto rezortu, akú prioritizáciu dávajú kultúre a umeniu v tomto období a v tomto čase. Lebo vlastne však ministerstvo kultúry a školstva sú v podstate jediné ministerstva, ktoré teoreticky by mohli zdvíhať intelektuálnu úroveň národa. V podstate, keď to tak môžeme povedať asi. Ministerstvo obrany asi ťažko. Ale teraz sa to dostalo podľa mňa do štádia, že ďalším krokom po tomto, čo teraz zažívame s Ministerstvom kultúry, bude to, že niekto navrhne zrušenie toho ministerstva a začlenenie pod ministerstvo financií. Prístupí k tomu technokraticky a povie, no veď toto je iba o financovaní, rozdeľovaní peňazí, my to budeme robiť na ministerstve financií lepšie, technokratickejšie, nebudeme proste nejaké pozerať žiadne na nejaké prifarbenia, my to budeme robiť dobre. No, ale je to hlúposť? No, podľa mňa to v slovenskom kontexte je to hlúposť. Áno. Nie, tento typ takého podnikateľského pohľadu ja by som nebral práve preto, lebo nie je to iba o rozdeľovanie peňazí. To skutočne v takej krajine ako Slovensko to ministerstvo má mnohé, dokonca také nepomenované veci, o ktorých tí ľudia, ktorí sa pohybujú v kultúre, vedia, ale vlastne ani to nemusia vypovedať, lebo vedia, že to je o kultivovaní priestoru. Áno, a o tom sa bežne nehovorí predsa ľuďom. Áno? To nie je, keď sa v pondelok urobí porada, tak ministerka nezačína debatu tým, že tak poďme si povedať, ako ideme kultivovať verejný priestor, lebo nemusí sa to hovoriť medzi ľuďmi, ktorí vedia, o čom to je, lebo všetci vedia, že to je povinná jazda. Ale viete, ja sa ešte vrátim k tomu, som spomínala ten materiál Stratégia kultúry a kreatívneho priemyslu 2030. Ja som si ju teraz po pár mesiacoch opätovne prečítala a z toho vyplýva pre krajinu, pre ministerstvo, pre rezort financií niekoľko takých dôležitých povinností, aj legislatívnych, finančných a tak ďalej. A ja sa zamýšľam nad tým, že ako je možné, že vy príjmete materiál, na ktorom participuje veľká časť kultúrnej obce, že je tu nejaká vízia, je tu názor a zrazu toto všetko končí, všetko sa katne, všetko je v diskontinuite a začína sa ako keby na nejakom od začiatku a vy vlastne tam vidíte kopec tém, ktoré môžu skvalitniť ten priestor, lebo to ministerstvo kultúry nie je len o rozdeľovaní peňazí, ale podstatou jeho je, aby posilnilo, sú to síce také frázy, ale dneska ich vnímam úplne inak, aby posilnilo postavenie
postavenie kultúry a vzdelávania, aby vytvorilo lepší legislatívny rámec pre fungovanie, aby vytvorilo lepšie podmienky pre nezávislé verejnoprávne inštitúcie, aby otvorilo priestor pre podnikateľský subjekty, aby sa dostalo viac peňazí do toho prostredia. Čiže je tam téma toho sponzoringu. Je tam téma viacročného financovania kultúry, lebo je to vlastne segment, kde my to v divadle to vieme to vlastne pri filme, že je to téma, ktorá musí byť uvažovaná z toho viacročného pohľadu, lebo umenie sa nerodí z hodiny na hodinu, z mesiaca na mesiac, čiže tam je nejaké dlhodobé plánovanie. Čiže tam vlastne musíte vnímať veľmi veľa tých parametrov a tém, keď pracujete v tomto prostredí, lebo musíte nielen otvárať tému kultivácie prostredia, ale vy ho musíte aj reálne zlepšovať. A reálne znamená, že naozaj ho vylepšovať finančne, legislatívne a dokázať dostatočne argumentovať cez dáta, aby ste ten priestor skvalitnili. A dnes všetko toto, čo vlastne zaznelo, čo bolo dokonca v paragrafovom znení aj vo vzťahu k fondom, ktoré v tejto chvíli proste sú ovládnuté mocou, tak všetko vlastne ako končí a začína sa od začiatku. A ja len dúfam, že tieto veľké škody, ktoré sa teraz napáchajú, že sa budú dať oveľa ľahšie napraviť, ako je to povedzme v životnom prostredí. A ja to doplním iba áno, absolútne súhlasím, ale doplním, že niečo konkrétne, pretože my zabúdame na jednu vec častokrát a chcem obhájiť ako keby potrebu vysoko kvalitného a kultivovaného ministerstva kultúry. My zabúdame, že tu za posledných 31-32 rokov vládli väčšinu času ľudia, ktorí si význam kultúry vôbec neuvedomovali. A to teda pozor, nehovorím o 4 vládach Roberta Fica alebo o Mečiarových vládach. Hovorím aj o tých niektorých ostatných. A vôbec tomu ani nerozumeli. Takže napríklad Slovensko je krajinou, na rozdiel od niektorých našich susedov, kde podnikatelia možno by aj do kultúry chceli naliať, ale nemôžu, obrazne povedané, lebo si to nevedia tak odpočítať z daní, ako napríklad v prípade športu. Lebo tí, čo takto upravili legislatívu, tak videli tých 12 hráčov, čo naháňajú ten puk, alebo tých, áno, ako je definícia futbalu, že to je 22 hráčov a vo finále je Nemecko, hej, a proste oni týmto svetom obklopení zadefinovali nejakú legislatívu a my ju reprodukujeme. Presne toto treba začať meniť. No ale s tými, ktorí sú tam teraz, tak samozrejme, akože to iba keď som si na to pomyslel, tak mi prišlo smiešne, že samozrejme, že k tomu nepríde. My sme naozaj mnohé tieto kroky, ktoré je potrebné urobiť preto, aby sa ozdravilo aj to podnikateľské prostredie a malo chuť vstúpiť do kultúre, tak sme tieto veci pripravili a žiaľ vlastne, opäť použijem slovo diskontinuita, že sa v tomto nepokračuje. Ale ja ešte možno poviem, že aj i napriek tomu všetkému sa vlastne pozitívne pozerám na mnoho vecí, lebo vidím, že tá kultúrna obec dokáže veľmi jasne formulovať veci, keď vidí, že sa proste deje neodbornosť na ministerstve kultúry, že dokáže, tak jak teraz počujeme hlas otvorenej kultúry, jak počujeme vlastne tému kultúrneho štrajku, jak sa vlastne kultúrna obec ozýva a veľmi jasne formuluje veci, že ona vlastne volá po nejakej komunikácii, po odbornej komunikácii, po participácii, volá po tom, aby sa transparentne robili procesy, lebo my samozrejme môžeme mať rôzne názory na riešenie niektorých tém, ale dôležité je o tom sa konštruktívne, vecne a na základe dát rozprávať. Takže mňa naplňa nejakým optimizmom to, že tá kultúrna obec nespí, že nie je v nejakom utlmenom režime, ale že ju počuť, tak jak ju bolo počuť za Mečiara, za obdobia, keď tu vládol Ivan Hudec a keď vznikla platforma Zachraňme kultúru. A tiež v tom čase téma kultúry bola veľmi vypätá, veľmi polarizovala, ale zároveň ten hlas tej kultúrnej obce bolo počuť. Tak toto je pre mňa také veľmi pozitívne, že keď si pozrieme ďalšie segmenty spoločnosti, tak toto je jeden z tých najsilnejších hlasov. A to ma nejak nabíja nádejou, že proste tá zmena môže niekedy prísť.
Veľmi pekne. Ja som čakal, že kedy príde aspoň dačo pozitívne na záver, že niekto povie. Nakoniec ste to povedali vy, takže samozrejme je nádej, že tá kultúrnosť zvíťazí nad tou nekultúrnosťou a existuje ešte, nesmieme sa vzdávať a musíme dúfať teda, že nakoniec všetko bude v poriadku a myslieť pozitívne. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli. Emeritná ministerka kultúry Silvia Hroncová a sociológ Mišo Vašečka. Ďakujeme veľmi pekne, že ste s nami boli. Podcast Orsák Hviezdoslav. Moje meno je Michal Satmári a uvidíme sa zase o mesiac. Držte sa. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne.